Dobrý deň, som Zuzana Zimová a sprevádzam vás seriálom Atadomu Spoločnosti pre podporu vzťahovej väzby. V tomto seriáli sa venujeme rôznym témam rodičovstva, výchovy, sprevádzania dieťaťa životom. To znamená, že nie je určený len rodičom, ale aj babkám, detkom, strýkom, tetám, každému, kto je okolo dieťaťa a záleží mu na tom, aby dieťa malo dobré vzťahy vo svojom živote, aby sa cítilo byť milované a podporované. A zároveň sa venujeme témam, ktoré sú citlivé, ktoré môžu dieťaťu nejakým spôsobom ublížiť, ale chceme to robiť tak, aby bolo v tom aj kus nádeje, že aj keď urobíme niekedy nejakú chybu, tak sa to dá naprávať. Takže dnes budeme hovoriť o tom, prečo slová zraňujú a ako môžeme opraviť vzťah s dieťaťom. Cieľom nie je dokonalosť, ale schopnosť opraviť vzťah. To znamená, že asi nie sme stroje, sme ľudské bytosti, takže máme svoje emócie a tie emócie nemôžeme z výchovy alebo zo vzťahu s dieťaťom nejako odpárať, musia tam byť. A zvlášť teda pri výchove detí sa dostávame do nejakého tlaku. Chceme, aby z našich detí vyrastli dobrí ľudia, schopní ľudia, a máme o tom svoju predstavu, že nejaká cesta k tomuto výsledku vedie. A keď tie deti po tej ceste nechcú ísť, tak nás to samozrejme rozčúli, niekedy nás to zraní, niekedy začneme o sebe pochybovať. A to všetko sú emócie alebo stavy, ktoré nás vedú k tomu, že zareagujeme podráždene, možno kričíme, pretože sa cítime byť veľmi pod tlakom. Nemyslím si, že je veľa rodičov, ktorí nikdy v živote na dieťa nezvýšili hlas. Alebo niekedy nemusíme hovoriť nutne o kriku, ale niekedy je to len také chladné, síce potichu, ale veľmi, viete to, keď niekde napíšu veľké písmená a výkričníky, takže to nemusí byť veta, ktorá je prednesená s krikom, ale s veľkým dôrazom, a pokiaľ za tým dôrazom je neprijatie a chlad, tak to môže byť rovnako devastačné ako samotný krik. Ak už sa nám niečo takéto stane, tak je samozrejme dôležité ten vzťah opravovať. To asi budeme hovoriť veľakrát v tomto našom seriáli. Robíme chyby, dôležité je vrátiť sa k tomu, po konflikte, vnímať, ako sa dieťa cíti, vnímať, ako sa ja cítim a rozprávať sa o tom. Správanie dieťaťa nie je útok, ale je to signál o niečom. Ja niekedy hovorím, že správanie dieťaťa je správa, ktorú je treba dešifrovať. To, že my sa nahneváme, keď sa dieťa nejako správa, ešte nehovorí nič o jeho úmysle, o tom, že by ono chcelo, aby sme sa my hnevali, alebo že by nás chcelo vyprovokovať, vytočiť. A ak aj áno, aj na to má dosť dobrý dôvod. Niekedy deti vytačajú svojich rodičov alebo snažia sa ich dostať do nejakého emocionálneho stavu kvôli tomu, že potrebujú mať nejakú situáciu pod kontrolou. A vedia, že keď urobia toto, tak rodič zareaguje takto. A pokiaľ je rodič veľmi predvídateľný práve v situáciách hnevu, tak to dieťa, keď je neisté v niečom a potrebuje, aby sa veci diali tak, ako sa dá predpokladať, tak môže sa správať podvedome tak, že rodiča rozhnevá, pretože tú situáciu už pozná. Rovnako tak deti nevedia vždy hovoriť o svojich potrebách, že sú hladné, že sú smedné, že sa im chce spínkať. Nevždy sú v kontakte s týmito potrebami a pokiaľ je tá potreba nenaplnená, tak v dieťati vstúpa napätie a ono sa potrebuje nejako vyventilovať to napätie von. A toto si dosť často zlíznú tí najbližší rodičia, pretože pri nich sa dieťa cíti bezpečne, že môže nejaké tie svoje ťažkosti ukázať a môže byť aj zlé alebo nepríjemné. Potom je tam aj veta, že to, čo vyzerá ako vzdor, je často volanie o pomoc. Dieťa je bezmocné, bezradné v nejakej situácii,
My ešte na ňo zatlačíme tým, že kričíme, jeho bezradnosť ešte viacej stúpa, takže dieťa potom sa stavia na zadné, je vzdorovité a počujeme same nie, neurobím, nepôjdem. A niekedy naozaj stačí, aby sme trošku pokoja do toho vniesli, aby dieťa začalo vnímať tú situáciu, tú realitu, ktorá okolo neho je, aby mohlo začať skrátka premýšľať. Tu je to napísané, že rodičovský krik je ako šum, ktorý znemožní prečítanie tohoto signálu. Je to pravda, pretože namiesto toho, aby sme my vnímali to dieťa, aby sme mohli pozorovať, aby sme mohli trošku analyzovať, čo sa s ním asi deje, tak podliehame vlastnej emócii, ktorú zase dáme von nejakým krikom a vtedy sme viac pri sebe ako pri tom dieťati, lebo sa staráme o seba, o svoju úzkosť, možno o svoj pocit zlyhania, o svoju bezmocnosť a odpájame sa od dieťaťa. Krik často nie je voľba, ale automatická reakcia. To je vlastne to, čo nás dostáva pod ten tlak, prečo takto reagujeme, že musíme kričať a nevieme situáciu riešiť s trošku chladnejšou hlavou. Okrem toho, čo som už spomínala, že to môže byť tlak na ten rodičovský výkon, aby som bol dobrý rodič, aby to dobre s mojim dieťaťom v živote dopadlo napríklad, tak to môže byť aj také zažité spomienky z detstva. Pokiaľ ten rodič v detstve zažíval krik, veľa kriku, tak niekedy automaticky sklzne do tých kolají a nemusí to byť vždy, môže to byť v situáciách, kedy je trošku oslabený, možno vyčerpaním alebo nejakým stresom alebo únavou z práce. To je jedno, čo ho vlastne v tej chvíli oslabuje a nabehne na nejaké staré vyjazdené kolaje, pretože nemá v tej chvíli energiu na to riešiť veci spôsobom, ktorý mu nie je vlastný, ktorý on nezažil napríklad ako dieťa. Ale ešte je jeden taký prípad, ktorý je dobre spomenúť a možno upriamiť vašu pozornosť na to, ak ste zažívali v detstve nejaké zlé veci, tak môže sa stať, že nejaké správanie dieťaťa vo vás vyvolá zlú spomienku z detstva a v tej chvíli prepadnete nejakej úzkosti, lebo ste zažívali to, čo teraz zažíva vaše dieťa. Alebo možno niekedy sa stane aj to, že vaše dieťa sa správa ako niekto, kto vám v detstve ubližoval. A je dobré toto vedieť o sebe a niekde to ísť riešiť, tieto nevyriešené situácie z detstva, aby vám do toho rodičovstva zbytočne nezasahovali a nerobili vo vás šarapatu tým, že budete pod tlakom a budete musieť na svoje dieťa kričať alebo nejako si vyventilovať ten tlak v komunikácii s ním. V stave ohrozenia sa mozog dieťaťa prepína do režimu prežitia. To znovu len zdôrazním, asi sa k tomu budeme tiež vrácať v jednotlivých dieloch, ale je to o tom, že dieťa spraví niečo zlé a môže byť napríklad vylakané z toho, že spravilo niečo zlé, čiže je v strese. A v tejto chvíli, keď je dieťa v strese, tak ten mozog je pripravený na stresovú reakciu. To znamená buď zaútočiť, alebo utiec z tej situácie, alebo tam zamrznúť. To, aby sa dieťa mohlo sústrediť na to, čo my chceme, to, čo nazývame výchovou, to znamená, aby vedelo zanalyzovať situáciu, nejako sa rozhodnúť rozumne, to je to, čo často od detí žiadame, aby boli rozumné, tak mu musíme pomôcť, aby sa upokojil z toho stresu. Viem, že to niekedy vyzerá tak paradoxne, že dieťa urobilo niečo, s čím my nesúhlasíme, neschvaľujeme to, sme nahnevaní a máme byť pokojní a pomáhať mu upokojiť sa. To znie skoro ako paradox, pretože mnohí rodičia majú pocit, že keď budú na dieťa kričať, tak ono si lepšie uvedomí, že urobilo niečo zlé. Ale keď je dieťa v strese, krik mu ten stres iba zvyšuje, znásobuje a stále ho udržiava v tej stresovej reakcii a nedovoluje mu premýšľať nad tou situáciou a naplánovať si, ako to na budúce urobí inak. Keď kričíme,
tak neohrozujeme len poslušnosť, to znamená, že nehádžeme si polena pod nohy v tej výchovnej situácii, že dieťa vôbec nevníma, čo od neho chceme, ani nepremýšľa nad tým, ako by to urobilo tak, aby to bolo v súlade s tým, čo považujeme za dobré, ale ohrozujeme jeho vlastný pocit bezpečia. Najmä pre malé deti je to nebezpečné, pretože oni ešte v rodičovi potrebujú vidieť tú bezpečnú základňu, potrebujú vidieť niekoho, kto ich neohrozuje. A keď sú ešte deti malé, napríklad dajme tomu do tých 2-3 rokov, tak oni ešte nie vždy dokážu vyhodnotiť tú situáciu dostatočne rýchlo a nemusia rozumieť tomu, prečo sa ten rodič zrazu zmenil na niekoho, kto kričí, a hneď na ten krik začnú reagovať obavami o stratu vzťahu. To znamená, že začnú buď plakať, lebo sa zlakli, keď ste na nich zakričali, alebo začnú byť také veľmi prítulné, lepivé, začnú sa maznať, ako keby mali menej rokov, ako majú, alebo menší vek, ako majú. A to všetko robia kvôli tomu, aby tú situáciu toho kriku, toho násilia, ktoré vnímajú na sebe, aby ju prerušili a aby vás vrátili do poriadku, keď to tak mám povedať, nie? Aby ste boli takí ako predtým, aby ste boli bezpeční, aby ste im pomohli situácie zvládnuť. Jedno zlyhanie netvorí traumu, problémom je opakovaný stres bez upokojenia. Tu je známy koncept toxického stresu. To znamená, že bežný stres je taký, že je kľud, potom sa niečo deje, vyhodí nás to z pokoja, sme rozrušení, ale potom sa niečo stane. Buď my sa dokážeme sami upokojiť, alebo máme pri sebe niekoho blízkeho, kto nás upokojí, stres opadne a znovu sme v nejakom pokoji, kedy sa to, čo sa udialo, spracováva, môžeme sa nachystať na podobnú situáciu s poučením z tej predchádzajúcej, môžeme si nachystať, ako sa obrániť, keby sme boli v nejakom podobnom nebezpečenstve. A keď sme pokojní, potom znovu príde nejaký stres a táto krivka sa takto opakuje. Toxický stres je ale niečo, je to situácia, ktorá sa opakuje bez toho, aby tam prišlo k tým upokojujúcim fázam. To znamená, že je to ako keby stále sa behá hore-dole. Stres, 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 iba trošičku to opadne, znovu stres, trošičku opadne, znovu stres. Čiže je to také vrstvenie tých udalostí, ktoré prinášajú stres. Keď to máme teraz premietnúť na krik, tak je to o tom, že keď občas na dieťa zakričíte a potom tam máte ten čas, kedy napravate vzťah, kedy sa rozprávate o tom, čo sa stalo, kedy vysvetlíte, prečo ste zakričali, čoho ste sa báli alebo čo vás nahnevalo, a to dieťa má šancu to vstrebať a porozumieť, že tým krikom ste mu nechceli ani ublížiť, ani ho ponížiť, tak tam ten krik nie je toxický. Že je fajn kričať menej, ale v zásade je to spracované a to dieťa si to neodnáša už potom do budúcnosti. Nebezpečné je, ak kričíte veľa, alebo prípadne ak kričíte stále. Vtedy je treba sa zamyslieť a pracovať na tom, ako sami seba upokojiť, aby sme mohli aj dieťaťu dopriať tie fázy ukludnenia, spracovania toho zážitku kriku, toho zážitku, kedy sa ono necítilo s nami dobre a bezpečne. Naozaj je dôležité sa starať aj o seba. Ak môžete, nájdete niekde pomoc, ak nemáte také stratégie na upokojovanie, alebo ak ste vo veľmi nejakom takom tlakovom období, tak ak sa dá, tak skúste nájsť si pre seba pomoc, aby ste potom mohli byť nápomocní pre svoje dieťa v rôznych takýchto situáciách. Tu je také odporúčanie, že najskôr sa treba napojiť a až potom usmerňovať.
Znovu, keď je konfliktná situácia a kričíme na seba, tak sa odpájame, pretože keď v tom kriku každý z tých účastníkov, či je to rodič, či je to dieťa, sa snažia ochrániť sami seba. A keď sa snažíme pred tým druhým ochrániť, tak netúžime byť na ňo napojení. Túžime sa odpojiť, túžime mať od neho pokoj, možno by sme najradšej aj utiekli z tej situácie. A v tejto chvíli čokoľvek rozprávať deťom, žiadať ich o spoluprácu, žiadať ich o porozumenie toho, čo od nich chceme, čo od nich očakávame, nie je efektívne, pretože najskôr musíme vedieť, že dieťa je s nami v kontakte, že nás vníma, že je dostatočne pokojné, že sa necíti byť ohrozené tým, čo hovoríme, a potom môžeme začať s ním debatovať o tom, čo chceme od neho, aké máme požiadavky, alebo ako si myslíme, že je dobré zmeniť nejaké správanie. Tam je taký príklad praktický, že namiesto okamžite prestaň plakať, by sme mali vyjadriť nejaké porozumenie, vidím, že si smutný, a zdôrazniť, že my sme tu pre neho v tejto chvíli. I keď nás ten plač možno znervózňuje, i keď my by sme boli najradšej, keby sa plač zo života nášho dieťaťa vytratil, pretože mnohí rodičia samozrejme spolu cítia a trpia, keď dieťa plače, ale je lepšie zostať s ním v tej emócii a podržať ho, aby dokázalo ono si same potom niekedy s tým smutkom poradiť. Ako teda vyzerá tá oprava v praxi? Ak sa stane, že na dieťa nakričíte, dôležité je netváriť sa, že sa nič nestalo, ani ho za to pokárať, ale ani sa ospravedlňovať za to, že ste sa nejako cítili alebo že ste niečo prežívali. Je dobré to pomenovať a ospravedlniť sa za správanie. Prepáč, že som kričal, lebo som bol nahnevaný a unavený, alebo prepáč, že som kričala, lebo som sa zlakla, že sa ti niečo stane, keď si tam bežala. Hej. Čiže znovu ospravedlňte sa za správanie, nie za emóciu. Emócia je na mieste. Dieťa tým vidí, že keď mu to porozprávate takto, tak dieťa vidí, že emócie sú v poriadku, že každá má nejaký význam, každá patrí k nejakej situácii, ale to, čo vás mrzí, nie je to, že ste sa nahnevali, alebo to, že ste sa zlákli. Mrzí vás to, že ste na dieťa kričali. A znovu, ak tam nedáte tú svoju emóciu, tak dieťa sa neučí porozumieť, čo vo vás beží. Neučí sa porozumieť tomu, že keď kričíte, tak sa asi bojíte, a tým pádom aj sa neučí vyhodnocovať nejaké situácie. A keď toto prejde, tak je dobre tam aj potvrdiť ten vzťah a bezpečie. Napriek tomu, čo sa medzi nami udialo, mám ťa stále veľmi rada a som tu pre teba. Znovu, tak ako aj v minulej téme o zahambení, dôležité je, aby ste používali jazyk, ktorý patrí do vašej rodiny, do vašho vzťahu. Neučte sa nejaké umelé formulácie, dôležitý je ten význam. Potom je tu ešte posledný slajd, kde je napísané veľkými písmenami, že vzťah je dôležitejší než dokonalá reakcia. To znamená, že neučte sa umelo, znovu len zopakujem, neučte sa umelo rozprávať podľa nejakej príručky. Tá vaša prítomnosť, to, že dieťa objímete alebo si s ním aj poplačete, je oveľa dôležitejšie, než robiť veci úplne dokonalo a správne. Aj keď vás dieťa vidí v situácii, kde vy máte pocit, že ste zlyhali, aj to je pre dieťa fajn, ak ju zvládnete spoločne, lebo sa učí, že robiť chyby je ľudské a že to, čo pomáha, je stať pri tom človeku, pomáhať mu, nezničiť vzťah kvôli tomu, že sa stala nejaká chyba. Tak, toľko pre dnes a ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na nejaký ďalší diel, ktorý pre vás pripravíme.